Vy ste nám ukázali jednu stranu mince, tak ja ju teraz otočím a ukážem vám aj tú druhú, o ktorej tak zarito na príkaz tých, ktorým zobete z ruky, mlčíte. A to nie som Putinovec, ale ani protiruský vojnový štváč. Na rozdiel od vás, ja si to dovoliť môžem, pretože mňa za gule nedrží nikto. Takže, panáčikovia, zo pár faktov a bolo by fajn, keby ste sa ich naučili, keď už máte potrebu liesť do médií a hrať sa na etalón morálky a vyplakávať pri každom prepeličom prde. Ja viem, že by sa vám to náramne páčilo a že to máte povinne v scenári, ale to, že za súčasný stav na Ukrajine je zodpovedný iba Putin, nie je pravda. A ešte raz, nie je pravda. Ak si ale tu postojíte za svojím názorom, tak vedzte, že potom 1000-násobne väčší podiel viny nesie tá vaša únia, ku ktorej tak zhliadate, a vaši milovaní americkí priatelia. A viete prečo? Pretože rovnako ako vy, aj oni si zbabelo a pokrytecky zatvárali oči nad vojnovými zločinmi, ktorú páchala tá vaša chudá ukrajinská armáda na civilnom obyvateľstve Donbasu. Vy ste v tej dobe ešte alebo nežili, alebo ste sa všetci hromadne narodili až v roku 22. Alebo máte stratu pamäte. Pretože vojna na Ukrajine, ako ju vy voláte, sa nezačala ráno o 6. moskovského času 24. februára 22 a nebol to Putin, kto vojnu začal. Vojna sa začala 14. apríla 2014, keď Ukrajina, tá vaša Ukrajina, oznámila začiatok protiteroristickej operácie na východe Ukrajiny. A toto je fakt. Fakt, aj keď sa poskladáte a zduplujete tú vašu fašistickú propagandu, toto je fakt. Putinovú špeciálnu vojenskú operáciu nazývate vojnou, ale ukrajinské vraždenie vlastného civilného obyvateľstva nazvaného protiteroristickou operáciou je vám srdcu blízke? Protiteroristickou ste vy normálni, proti neozbrojenému civilnému obyvateľstvu a navyše vlastnému. Viete šikovne narábať so slovíčkami, ale my nie sme až takí hlúpi, za akých nás máte, a to vám zlomí väz. A pod toto ste sa podpísali. Tak veľa šťastia do ďalšieho života. Ale dobre, zahrám si s vami tú vašu útlocitnú hru. Stanke. Obleď si tie najkrajšie tanga, aké máš, daj si ten najlepší make-up a poďme spolu postaviť pódium na námestí SMP. Nazvláčaj tam svojich kolegov a platených komparzistov, ako to vy viete, a poďme spolu odsúdiť nenávistné až fanatické ukrajinské propagandistické pokriky moskaľaky na giľaky a moskaliv na noži. Keď vieš, čo to je, Stanke. Keď nie, nájdi slovník, prelož si to. Tieto pokriky zneli počas Majdanu, čo viedlo až k upáleniu ľudí zaživa v Odesskom dome odborov. Poďme, Stanke, spolu odsúdiť vyzývanie k vraždeniu a nenávisti. Čo povieš? Kemka, ty si nájdi gule a poďme zorganizovať autobusový zájazd na Donbas a vzdajme spolu minútou ticha hold. Počúvaj, Stanke, dobre. 13 000 obetiam civilistov zavraždených tou tvojou ukrajinskou armádou. Potom sa môžeme presúdnuť na Volincevský cintorín k hrobu vtedy 5-ročného chlapca Vladka, ktorý bol zabitý raketou vystrelenou z tvojho ukrajinského dronu. A ako čerešničku na záver si môžeme dať prechádzku k aleji anielov. Ty veľkohuby táraj. Prejdeme sa k tej aleji, kde 1. marca 22 ruskí vojaci priviedli skupinu zajatých ukrajinských vojakov a nechali ich tam stať pred pamätníkom. A teraz počúvaj, Kemka, 91 Ukrajincami zavraždených donbaských detí. Čo, Kemka? Takže, Stanke a Kemka, majte úctu ku každému životu, alebo držte chrapy a neselektujte. Žiadny nie je nadradený inému. No a teraz vy, Maštalír, Šimečka starší, Mesežníkov, Kňažko a ostatní zbabelci. Mohli by sme si dať stretnutie v jednej z tých vašich premudrelých kaviarní a trošku podebatovať. Napríklad o tom, že za tieto vojnové zločiny na Donbase doteraz nikto z čelných predstaviteľov tej vašej Ukrajiny neniesol zodpovednosť a nebol potrestaný.
za 8 rokov trvajúce vraždenie civilistov na Donbase, dokonca ťažkými zbraňami a raketami, čo je vojnový zločin, vy kočovní herci. Poďme sa porozprávať o 8-ročnom mlčaní tej vašej skvelej únie a o tomto fakte, čo je rovnako zverské. Ak by mala únia rovnakú úctu ku každému jednému ľudskému životu a viedla spravodlivú zahraničnú politiku, situácia nemusela dospieť až do tohto štádia. Pokecáme aj o tom, koľko ste toho vyzbierali napríklad na tank pre Sýriu, Jugosláviu či Irak. Aj o tom, a to ma mimoriadne zaujíma, prečo na miesto zbierky tam vlastne nejdete vy a nenakopete zlého Putina vy osobne. Nám sa totiž nepáči scenár, na ktorý ste zvyknutí, že vy budete živiť vojnu, ale kapať tam pošlete chudobu, vy celebrity s veľkými hubami. Koľko peňazí ste vyzbierali tu doma pre tých, ktorí to naozaj potrebujú? Či pre Slováka iba vrchnáky a pre Ukrajinu si máme odtrhnúť od huby? Je to vaša vojna, tak si ju bojujte a nám dajte pokoj. A keď si, že Ukrajina bojuje aj za nás a za celý vesmír, si nechajte na malú scénu. Nie, nebojuje.